Vítam vás pri dnešnom videu. Dnes to bude troška zaujímavejšie, pretože spojím až dve témy. Teda skúsim spojiť tému Škodovky alebo celkovo Volkswagen Groupu a trietlačiarny. Vlastne tri témy. Budeme tam ešte troška piec, teda až tri témy budeme mať. Škodovka, teda Volkswagen Group, trietlačiarne a skúsim aj troška piec. Troška vianočná téma. Taký malý pekáž. Super český výraz. Pozdravujem do Čech samozrejme. No a samozrejme, budete môcť aj vyhrať nejaké tie špeciálne veci, ktoré budeme dneska vytvárať. Dnes to budú také formičky, aby ste si aj vy práve vedeli urobiť nejaké pekné perničky, prípadne iné pochutiny, ktoré môžete vykrajovať. Každopádne nám nič nezostávam sa do toho pustiť, teda poďme na to. No a ešte taká maličosť, hneď mi môžete dať dole odber a like, pretože vás to nestojí nič a mňa to môže posunúť ďalej, teda klikajte a my naozaj ideme na to, teda poďme na to. Vítam vás na mojom počítači, ako môžete vidieť, mám už otvorený program Creo Parametric. V základe je dobré nájsť si nejakú fotku, ktorá má vysoké rozlíšenie a napríklad je správa, zľava alebo podobne. Pri vyhľadávaní obrázku doporučujem napísať do vyhľadávača nejakú tú značku automobilu a typ automobilu a skrátku dimensions, teda rozmery, kde sú pekne ilustrované všetky strany aut, teda zľava, správa, zhora, zdola. A viete tam nájsť obrázky, ktoré viete pekne obkresliť aj vo vysokom rozlíšení. Avšak dosť blbé je pri Superbe 2, že je ilustrovaný už s otvorenou karosériou, aby bolo vidno do interiéru. Teda tam som musel troška zapojiť fantáziu a nejako to dorobiť od ruky takzvané. Ale každopádne ide hlavne o to vysoké rozlíšenie, aby ste tie linky vedeli pekne naťahať. Je to len takéto hrajkanie. Teda nebáť sa toho a vyskúšať to určite aj doma. Tieto pasáže troška budem zrýchľovať, teda aby to nebolo až tak veľmi nudné. Každopádne, v prípade, že chcete nejaké formičky, môžete ju samozrejme buď vytlačiť. Ak máte 3D tlačiareň, v popisku videa máte odkaz, kde si to môžete stiahnuť vo formáte STL, teda klasika. Prípadne môžete to vyhrať. Môžete nejaké formičky vyhrať a to až dvoma spôsobmi. Buď budete hlasovať, komentovať a lajkovať veci na Instagrame. Na účte ukazoktavku.eu poslal som im pár foriem, ale budú mať len oktaviacké, teda sedan, teda liftback a kombi. Rovnako tak im nezabudnite dať follow a rovnako tak aj mne na tom Instagrame. Môžete to vidieť vľavo dole, teda môžete ma nájsť pod názvom Macleden a ich pod názvom ukazoktavku.eu. Majú aj vlastnú webovú stránku, prípadne majú aj vlastný YouTube kanál, na ktorom nie je veľa videí, ale chystajú ich pomerne viac. No alebo spravíme si aj našu internú súťaž a to na YouTube, stačí napísať do komentáru: chcem formičky pre perničky, tak ako to píšem v pravo hore niekde. No a výherca určite vyhrá jednu alebo až 4 formičky podľa toho, čo bude potrebovať alebo čo bude chcieť. Výsledky sa dozviete v piatok, teda v piatok aj vo videu vyhlásim výsledky a dozviete sa oveľa viac práve v tom piatku. My pokračujeme v tejto tvorbe, tejto formy. Ako vidíte, už sme celkom ďaleko. Čo som nespomenul je, že som robil verzie kombi a sedanu pre Octaviu 2 a Superba 2. V prípade, že potrebujete nejaké iné formy, stačí mi dať vedieť a teoreticky by som za nejaký ten malý úplatok vám vedel vytvoriť ďalší. Avšak naozaj toto vytvorenie je naozaj ľahké a v prípade, že ste už niečo navrhovali niekedy v živote, je to veľmi jednoduché, pretože použijete 3-krát funkciu extrúzie a dvakrát vytvoríte novú plochu, na ktorej budete robiť dané veci. Pri extrúzii som použil funkciu Shell, taký ten tenkostenný plech, ktorý som dal dookola a následne som ho rozšíril za pomoci funkcie Tinken o 2 mm. Keď tak pozerám po internete, všade skončil tento proces vytvárania formy pre dané auta, konkrétne tu. A už nikto sa nevenoval ďalším veciam. V našom prípade si urobíme opäť takú malú perličku. Samozrejme, nebol by som to ja, ak by som neurobil nejakú vec naviac.
Skúsime si obkresliť všetky okná, predné a zadné svetlomety a rovnako tak aj kolesa a troška ich zasunieme dovnútra, aby nám otlačilo len ten tvar, ale aby nám už neodrezalo cesto. V prípade, že chcete vidieť celé video, ako sa robila daná forma, pokojne mi to napíšte do komentáru, že o to záujem bude tam. Rovnako tak aj s mojim komentárom a s mojimi nervami, pretože pomedzi to sa na tomto počítači rendrovalo aj video a bol to celkom boj. A môžeme si tam napísať nejaký ten nápis, či už Superb alebo Octavia, aby to vyzeralo nejako zaujímavejšie, nejako inak. Čo sa nám následne aj podarilo, ako môžete vidieť, a ďalšou vecou je dať to do programu Simplify 3D, nechať to rozrezať a samozrejme to nechať vytlačiť. Všetky vytlačky budú, ako som už vravil, pod videom a uverejnené na portále thingiverse.com a budú voľné k stiahnutiu. A few moments later. The next day. No a sme po tlači, vidíme tu Superba, hmlovka pekná, všetko vyzerá celkom zaujímavo. No a verzia sedan má aj výfuk, avšak zabudol som na tú hmlovku naozaj, ale tá verzia, ktorá už bude na stiahnutie, bude mať aj verziu s hmlovkou, ktorá bude na spodku. To by bol Superb a poďme teraz na Octaviu. Ako vidíte, Octavia má troška iné disky, avšak už tá nová verzia bude mať disky také, ako má Superb, čo bude zaujímavejšie. Uvidíme, aký tvar bude hádzať daný disk. No a hej, máme tu sedan a máme tu kombi. Takže myslím, že aj tu je to celkom trafené a že to vyzerá zaujímavo. OK, poďme si vyvalkať cesto, ukážem vám nejaké moje live hacky, čo sa týka valkania cesta a hlavne čo sa týka rozmeru hrúbky cesta, ako ho trafiť čo najlepšie. Na perníkové cesto budete potrebovať 500 g múky hladkej, 150 g práškového cukru, 3 polievkové lyžice medu, 3 kusy vajec, 100 g masla, 1 lyžicu perníkového korenia, 1 lyžicu sódy. Alebo si to cesto kúpite v obchode. Takže cesto máme odležané. No a ako spraviť, aby to cesto malo až 3 mm. Použijeme L-kové profily, že celkom stavbárina alebo hutnický priemysel. No a skúsime si odrezať nejakú štvrtku toho cesta a nejako pekne rozvalkať. Samozrejme strašne veľa múky použijeme. Aby sa nám to nikde nezachytilo, rovnako to dajú na valček. No a valkáme. Máme tam kopec múky a riadne to rozvalkáme. No, do formičky si dáme celkom dosť múky. Poriadne pritlačíme. Ty vole, ty kula. Postrehom práve pre teba, čo to budeš robiť,
je, že treba použiť iné profily, miesto 4 mm použiť 2 mm, pretože to cesto je príliš hrubé pre danú formu. Preto mám s tým také veľké problémy, hlavne v miestach, kde sú kolesa, pretože ten otlačok je už príliš vysoko a už sa celkom zle s tým narába. Teda 2 mm L profily a všetko bude v pohode. Tie kolo vyzerajú zaujímavejšie. Treba rozohriať rúru na 200 stupňov a piec zhruba nejakých 6 minút. Cesto je rôzne sú aj rúry, teda treba sedieť pri tom a pozerať sa na to, či to nie je už dosť zlatová upečené. Rovnako tak si treba dávať pozor na rozmiestnenie na danom pekáči, pretože v podstate sa môže zdať, že je tam dostatočné množstvo miesta, avšak to samotné cesto tým ohriatím pracuje, teda zväčšuje svoj objem a troška sa aj roztekáva do priestoru, teda je tam potrebné dať nejaké väčšie rozostupy, väčšie medzery, aby sa nám jednotlivé kusy medzi sebou nedotýkali. A few moments later. No už tak sme ich vyťahli a takto zahorúca staré tetky hovoria, že by tu bolo dobre bielkom potrieť. Aby boli pekne lesklé. To sa ľahko povie, ale ťažko urobí. Som sa to snažil ozdobiť polevou, teda bielka s cukrom, avšak nevyšlo mi to najlepšie a nejako to neodporúčam robiť doma. Radšej si kúpiť tie náplne od doktora Edkra a ozdobovať to s tým, pretože je tam aj aplikátor a je to oveľa jednoduchšie, ako si ju vyrábať doma. Každopádne hej, je tam opäť viacej tých héčok a podobne a pri tom bielku z vašich vajec a cukru viete proste, že čo do toho dáte. Avšak nevyšlo mi to a skončilo to takto. Bola to prvá ochutnávka, naozaj chutia super. A naozaj, keď si človek urobí perník sám, chutí oveľa lepšie. Tie dvojzmysly, čo? Ak sa vám toto video páčilo, pokojne ho zdieľajte na Facebooku medzi kamarátmi, prípadne mi môžete dať odber a nezabudnúť na zvonček. Samozrejme, like tomuto videu poteší a stačí pozrieť všetky videá, ktoré sa vám tu zobrazia a my sa vidíme pri ďalších videách, ktoré budú troška už iné. Určite aj na budúce. Majte sa. Obří nahatý nebeský Santa explodoval. Krev a kusy vnitřností dopadají na celou zem. Všechno by mělo být v pořádku. Snad ano. Tati, vrátíš mi telefon? Jasně, zlatíčko, na. Všichni si něco vemte, pomůže vám to relaxovat. To je krásné. Jo. Poslyšte, všichni jsme si z těchto Vánoc něco odnesli. Ne, neodnesli, tati. Ne, neodnesli.